Aké sú sadzby DPH od 1. januára 2025? Výšku dane ovplyvňuje sadzba dane. Sadzba dane je v percentách. Zákon o DPH hovorí o základnej sadzbe dane a o zníženej sadzbe dane. Základná sadzba dane je 23% a týka sa všetkých tovarov a služieb, ktoré nemajú zníženú sadzbu dane, napríklad podávanie alkoholických nápojov v reštauračných a stravovacích zariadeniach, vstup na umelé kúpaliská, lyžiarske vleky, iné zdroje energie, než je elektrická energia a tak ďalej. Znížené sadzby dane máme dve, 19% a 5%. Tovary a služby, ktorých sa znížené sadzby týkajú, sú vymenované v prílohe zákona. 19% sadzbu má napríklad elektrická energia, podávanie nealkoholických nápojov v reštauračných a stravovacích zariadeniach, ale aj všetky potraviny, ktoré nemajú 5% sadzbu, napríklad morské plody, neochutené minerálky, soľ a podobne. 5% sadzba sa týka tovarov, ako sú lieky a vybrané zdravotnícke pomôcky, časopisy, knihy aj online knihy, vstupné na kultúrne podujatia a do fitness centier, dodanie stavby, ktorá spĺňa podmienky štátom podporovaného nájomného bývania, podávanie jedál v reštauračných a stravovacích zariadeniach a patria sem aj vybrané potraviny, napríklad mäso, mlieko a mliečne výrobky, určité druhy ovocia, zeleniny a podobne. Zoznam tovarov a služieb so zníženou sadzbou si môžete stiahnuť pod videom. Takže pri výpočte dane je dôležité, aby ste použili správnu sadzbu dane. Potvrďte si preto s vašou účtovníčkou, či váš tovar alebo službu predávate so správnou sadzbou. Sadzbu dane a aj vyčíslenú sumu musíte uviesť na doklade, ktorý vystavujete. Ako správne vypočítať DPH si môžete pozrieť v ďalšom videu. Ďakujem, že ste si pozreli toto video.